Skončil sa prvý polčas stretnutia prvého kola druhej futbalovej ligy MFK Skalica KFC Komárno s výsledkom 1-0. Tyč 8, Kevin Kele 14, Daniel Husty 7. Druhý gól MFK Skalica zaznamenal hráč číslo 11, Dano Šebesta. Stav stretnutia MFK Skalica, KFC Komárno 2-0. Máš čas! Skalica KFC Komárno s výsledkom 3-1, po polčase 1-0.